aj vám, aby ste dokázali používať tie tri čarovné slovíčka, tak ako teraz doraznil pápež František. Prepáč, prosím a ďakujem. Nech vás Boh naozaj sprevádza svojou láskou, svojim požehnaním, aby ste prežívali radosť, tak ako v tento deň, tak po všetky dni vášho manželstva, vašej lásky. Amen. You have been...